obe skupiny postavili odlišné názory na odlišnej viere. Kopáň sa postavil na čelo prívržencov starého, slobodného, pohansko-pastierského kočovného života. Gejza nechal pokrstiť seba aj syna Štefana. Líšili sa aj spôsobom boja. Takto opisuje staromaďarskú taktiku v bitke pri Bratislave kronikár Aventín. S veľkou presilou zaútočili, ako by rýchlymi koňmi chceli preraziť šípy. Spustili veľmi hustý dáž striel, bavorov zasypali šípmi a opäť ustúpili. Maďari zďaleka šípom zasahovali nepriateľov. Vtedy totiž ešte nevedeli útočiť v otvorenom boji, obliehať tvrdze, dobývať pevnosti. Vinianská pevnosť, oddelená od postavcov Dunajom a súčasne bezprostrednej blízkosti Štefanovho rodiska a sídla, bola ideálnym miestom na sústredenie vojska. Lenže boli v ňom nielen starí Maďari. Štefan si vzal za manželku dcéru bavorského kniežaťa Henricha II. Gizelu. Tá priviedla do Uhorska družinu rytierov a práve tí pomohli Štefanovi poraziť Kopáňa. Pripomeňme si Vencelina. Lenže obrázková kronika spomína aj Honta a Poznana, ktorí podľa nemeckého zvyku opásali svätého Štefana mečom v rieke Hron. Opásali v rieke Hron. Nebolo to práve na tomto mieste? Lenže zodpovedať túto otázku znamenalo vyriešiť záhadu valu. Doktor Habouštiak preto val prerezal sondou. Tesne pod povrchom našiel zvyšky akejsi stavby z polovice 12. storočia a pod nimi starší hrob. Ak sa do valu smelo kopať, už neslúžil, to je jasné. Tesne nad dnom už z časti zanesenej priekopy našiel keramický hrniec z polovice 11. storočia. Ak sa priekopa neudržovala, nebolo ju treba. Aj to je jasné. Keď sa prekopal cez celý val až k jeho základom, našiel pod nimi domy z čias Veľkej Moravy, najmladší z polovice 10. storočia. Val mohli začať budovať až po jeho zániku. Hrob, hrniec a dom ukazujú, že val mohol vzniknúť niekedy medzi polovicou 10. a 11. storočia. A vtedy bolo aj Kopáňovo povstanie. Navyše nepoznáme nejakú inú historickú udalosť tých čias, ktorá by významom zodpovedala veľkosti valu. Ak teda doktor Habouštiak spájal val s Kopáňovým povstaním, pravdepodobne sa nemýlil. Jeho datovanie potvrdil aj neskorší nález staromaďarského hrobu z 9. až 10. storočia na dvore družstva, čo jednoznačne dokazuje, že mohol vzniknúť až neskôr, v časoch Honta a Poznana. Hont a Poznan získali v Uhorsku taký obrovský majetok, že to zaujalo už stredovekých kronikárov. Napríklad obrázková kronika Honta znázorňuje zerbom, na ktorom je vyobrazený pes a aj meno. Hont, Hunt, vykladá ako Hunt, pes. Slovenský romantický historik Juraj Hodál označil Honta a Poznana za príslušníkov slovanskej šľachty, ktorí sa spojili so svätým Štefanom v boji proti Kopáňovi. Poznanovci sídlili v Nitre a ich meno je vraj odvodené zo slovesa znať, poznať. Meno Hontovcov z názvu sídelného
župného hradu Hont. Hont aj Poznan boli šlachtici. V písomnosti ich spomínajú ako duces. Aj neskôr patrili do najbližšieho okolia kráľa, cez kráľovské céry, ktoré si brali za manželky, dokonca priamo do rodiny. Dôležitá je však predstava o príslušnosti Honta a Poznana k pôvodnej slovanskej šlachte. Podľa starších romantických predstav, ktoré často prežívajú dodnes, bola Veľká Morava prvým štátom starých Slovákov a staromaďarský útok pohromov, ktorá zničila všetko a každého, takže Slováci povstali prakticky od znovu. Lenže všetko možno otočiť a označiť Slovákov za národ bez histórie. A to sa aj stávalo. Bíňa hovorí, že bolo všetko inak. Veľká Morava, tak ako každý štát, vznikla násilím. Miestni veľmoži sa podriadovali len z nevôľou. Každá zámienka bola dobrá, aby sa zbavili centrálnej vlády. Aj staromaďarský útok, a tak teda štát zanikol a niektorí miestni veľmoži zostali. Takí boli zrejme aj Hontovci a Poznanovci. O ich slovanskom pôvode svedčí systém rodových mien, ktorý podľa vtedajších zvyklostí odrážal silný kult predkov. Historik Ján Lukačka upozornil, že bolo bežnou praxou, ak najmä prvorodený syn dostával meno po starom otcovi. A v písomnostiach týchto rodov boli najmä mená vyslovene slovanské. Poznan, Sebeš, Bukven, Dedo, Geče, Bača, Kozman, Stojslav, Ivánka. V poznanomskom potomstve Hontovom Hunt, Hipolit, Sixt, Bíň. Áno, Bíň. Dnešná Bíňa vďačí za svoje meno Hontovmu synovi Bíňovi. A zdá sa, že tu bol doma. Spomeňme si. Tam dolu čakajú ďalšie tajomstvá. Mnoho tajomstiev. A nielen tam dolu. Toto miesto je významné a výnimočné nielen dnes. Vždy také bolo. To preto v malej dedine stoja stavby, aké nemajú ani veľké mestá. Od praveku sa tu odohrávali významné veci. Našli sa tu rímske črepy, tehly, mince, no najmä časť oltára s poškodeným nápisom, ktorý doň vtesali ani nie 30 rokov po smrti Marka Aurelia. Kto vie, či naozaj práve tu naozaj nezačal písať, hovorí k sebe samému. V Víni sa našli aj zlaté náušnice spred veľkomoravských čias. Alois Havouštiak objavil pri rotunde veľkomoravský hrob muža s ostrohami. A ostrohy boli odznakom významnosti. Jeho žiak a nástupca Štefan Holčík o 20 rokov neskôr odkryl na týchto miestach veľkomoravské pohrebisko. Súkromné pohrebisko neznámeho zemepána. Nie azda zemepána Honta? Ležali tu kresťania, ktorí sa nie celkom zriekli pohanstva, ako dokazuje oheň založený nad jedným z mŕtvych, ako aj
gombíky, nože, ostrohy, náušnice, ktoré ukazujú kam si na Moravu. Azda do Mikulčíc. Pohrebiska zostal len zlomok. Tisíc rokov ho ničili mladšie hroby a stavby a predsa sa našiel jeden hrob z čias kniežaťa Gejzu. Možno azda vylúčiť, že sa jeho syn Štefan neuchýlil do pevnosti spriateleného slovanského vojvodu náhodou? Je to až neuveriteľné, ako každý kamienok nášho príbehu zapadá do mozaiky historickej neschémy. Do neschémovej predstavy o slovanských veľmožoch, ktorí pomáhali Štefanovi v boji proti jeho vlastným súkmeďovcom, čo sa nedokázali odriecť pohanstva, kočovníctva, lúpeže a osobnej slobody. O slovanských veľmožoch, ktorí sa účastnili historickej epizódy, čo rozhodla o všetkom, aj o budúcnosti Maďarov. Lebo tých pred osudom Hunov a Avarov zachránil práve svätý Štefan kresťanstvom a kresťanským kráľovstvom. Ak to nebolo celkom inak. Ak tu náhodou naozaj čert na babe neoral.